podľa ktorého syna je pomenovaná aj knižnica, tak zabezpečil v roku 2001 krásny obraz, dal ho namaľovať umelkyni v Amerike a daroval nám ho. A tento obraz, ako spomienka na pani Julie, visí na chodbe, keď prichádzate do zborovne, tak po pravej strane. Takto pripravená spomienka, súbor, koláž najzaujímavejších fotografií a odkaz pre, jej odkaz pre našu školu. Moje telo bude v Severnej Amerike, čo celkom nie je pravda, lebo časť popola je aj tu, ale moje srdce zostane v Tisovci. A naozaj zostalo v Tisovci a bolo tak dôležité pre fungovanie našej školy, že urobilo to z našej školy, čím naša škola momentálne. Vďaka Bohu za krásnu, dobrú misionárku pani Julie. Takže teraz aspoň trošku viete, kto bola pani Julie a prečo si ju pripomíname a prečo práve takýmto spôsobom. Venujme jej ďalšie slovo.